Ako každý rok, aj tento rok pozývame teda nielen našich občanov, ale aj hostí a rodinných príslušníkov na tradičné fašiangy, ktoré sa uskutočnia v sobotu 14. februára, keď v dopoludňajších hodinách a na obed budú celou obcov prechádzať masky, tradičný sprievod fašiangový s muzikou, účastníkmi detský folklórny súbor a folklórny súbor Dúbravček, ktorí prejdú vlastne celou dedinou a potom sa stretneme spoločne, kde pozývame aj našich občanov do nášho kultúrneho domu na vlastne kultúrny program. Tradičné zabíjačkové špeciality sa budú predávať, ponúkať, fašiangová zábava a ukončíme to tradičným pochovávaním basy.